Toto jedlo má jeden problém. Zje sa skôr, než si ho stihneš vyfotiť. Najskôr si nakrájeme prosciutto na malé kúsky. Následne si ho na troche oliváču opečieme, kým nebude krásne chrumkavé. Potom ho dáme bokom a šupneme tam zemiakové noky. Nech chytia zlatistú farbu. A teraz ideme na hlavnú vec tohto jedla. A to je krémová syrová omáčka. Do panvice šplechneme deci bieleho vínka, následne prilejeme smotanu a teraz syry. 3 druhy, žiadne kompromisy. Necháme to roztopiť do krásnej hladkej omáčky. Hodíme späť noky, všetko premiešame. A keď to je prehriaté, servírujeme ako majstri a s chrumkavým prosciuttom na povrchu a máme hotovo. Pre viac takýchto rýchlych receptov ma nezabudni sledovať.